No výborně, no výborně. Vyzeráš jak Super Mario. No chystáme sa na zajtrajšie fotenie a Steli si povedala, že sa oblečí ako tatino. To máš rovno aj halloweenský kostým, budeš za tatina. Mama chystá lazanie, Stelinka púšťa, jak sa volajú teraz, normálne som zabudla. Smejko a Tantulienka. Smejko a Tantulienka, tak sme ich dlho nepozerali a nepočúvali, že som normálne zabudla na chvíľu. A tuto práve idem pridávať mesitú časť, áno. Tak, pretože ak sledujete naše vlogy, tak asi ste si už trošku všimli, že milujeme lazanie. Ale pozor, rodina by vám povedala, že iba moje lazanie, lebo proste tie sú najlepšie. To sa musím naozaj pochváliť, že tie lazanie mi idú. V tom som naozaj akože macher. A teraz sme ich dlhší čas nemali, lebo my ich jedávame pomerne dosť často. Ale tuším, teraz tento mesiac som ich vôbec nevarila minulý. Čiže dneska s tým idem potešiť rodinu, lebo to je obľúbené jedlo. Asi v top 3 najobľúbenejšie jedla tejto rodiny, tam sú určite lazane. Ahoj! Ahoj! No, čo sa stalo? Stala sa taká vec, že... Ahoj, Ňufko. Ja vždycky kontrolujem rúru predtým, než tam niečo dám, aby sa tam niečo nepripálilo. Ale tentokrát mi to ušlo. A pripálila sa tam táto mini žufanka, ktorá absolútne neviem, ako sa tam dostala, pretože s týmto nenaberáme nič z rúry. To používam len, keď miešam nejaký šalát alebo niečo také. A ono to tam muselo nejak zapadnúť, keď som tam dávala koláč alebo čo, ale nejde mi to do hlavy, lebo my s tým koláče nenaberáme. A ona jak padla, tak splynula s tým spodkom tej rúry, takže som ju tam vôbec nevidela. Až keď sme tam dali lazanie, tak asi za 2-3 minúty sme cítili smrad, tak som to išla hneď skontrolovať a hneď som to vybrala. Dúfam, že tie lazanie tým sa nepoškodili, ale fakt tam boli veľmi krátko. Zdá sa, že boli okej. Takže hádam, nás neotrávim, no dúfam. A tam nebolo aj... Keby áno, ďakujeme, že ste nás 9 rokov sledovali. Ale... Bolo nám potešenie, boli ste skvelé publikum. Ale to by ma nasralo, pretože by to bolo tesne pred 3000-kou. A to by ma nasralo. Hej? Takže dúfam, že to dopadne všetko dobre. Nevadí, utrieme. Hlavne neplakať, nič sa nestalo, utriem, neplač. Kto sa tu pocíkal dole? Kto sa iba rozliala vodu? No, už som nabrala, ale teda sú také dneska riedšie, lebo Ňufino si pýtal veľa omáčky. Takže sú malinko také inšie, než zvyknem ja rada robiť. Ahoj, Jeleník! Čauko! Teraz v posledných dňoch sme sa rozprávali o spolupráci, rešpekte a kompromise. Však? A teraz moja otázka je, ako by si vyriešila túto dilemu? Dilema to je, keď je niečo zložité. Ako by si vyriešila túto dilemu, že vy s tatinom máte radšej, keď sú tie lazanie také mäkké a plné omáčky, to sú oni. A ja mám radšej, keď sú také... Že ten syr je taký tvrdší a sú také v celku. Tak ako by sa to dalo vyriešiť, že vy to máte radi tak a tak, aby sme boli všetci spokojní? Tak spravíme kompromise. To nebudeme jesť, tak spravíme nové. A tie bude lepšie. Ja by som mal jeden kompromis. No ja toho povedala, nevyprávaj. Ja mám iný. No. Nám budeš robiť vždy takéto a ty si kúpiš tie z Lidla. To není kompromis. To, táto nepodal kompromis, lebo to by sme neboli všetci spokojní. Ja by som nebola spokojná. Ale ja mám kompromis, kde budú všetci spokojní. Že raz urobím také pre vás a ďalší krát zase pre mňa. Súhlasím. To by šlo, nie? Súhlasím. Takže na budúce sú už pospolu lazanie. Áno. Dobre. Šúchaj, teraz daj tu. Počkej. Celá si sa zašpinila, čo? Kam ideme? Medzičasom... Som späť.
Som späť ako znovu zrodený. Nie, mal som trošku haluze z STK-čky. Ako obyčajne. Ako obyčajne, ale nie, lebo tu je istá okolnosť, ktorú potrebujem už vymeniť na aute. A bál som sa, ako sa na to budú pozerať, no ale našťastie všetko dobre dopadlo. Takže no stress a teraz môžeme spokojne nabíjať. Žiť ďalej a nabíjať telefóny. Ňufko si to zase obstrala, že? Ten môj predvianočný stres. Čaute! Ale všetko dobre dopadlo. Stelka, ty čo hovoríš na to, že tatino stále stresuje za všetko? Že stále robí zo všetkého také, že bože, to bude hrozné, to sa nepodarí, to je... Čo na to ale robíš? Za to môže okolnosti môjho detstva, lebo tak som vyrastal. Ale už sme si povedali, že sa žil. Na to nebudeme vyhovárať. Nebudeme, ale to je tak hlboko, to je tak hlboko v tebe, že s tým musíš pracovať, ja aby viem, si však, to zopsula zo aby seba. Aby to zase nebolo toto, však ja mám svojich nakúpených dosť. Vieme o nich, takže ja sa ti za to neposmievam, len hovorím, že obidvaja musíme sa prestať na to sťažovať a musíme to zbúrať. Prosím. Ale Steli, čo ty na to hovoríš? Nič na to nehovorím. No povedz trošku ho podpor, povedz mu, tatino, musíš byť trošku pozitívny. Tati, musíš byť trošku trpezlivý a zdravý. A ako by Stela včera povedala, tati, to je o živote. Ja už neviem, čo ste sa to bavili. Ože, mačku sme zobrali. Jaj, áno, ože, mali ste ju tam nechať. Mali ste tam nechať Alanka. Kvôli niečomu, ja už neviem, o čo išlo, aj, lebo je pažravý. O gulkoch, nie? Ufiknúť gulky. Dobre, nič, proste na nejakú tému sa bavili. A on, že mali ste ho tam nechať. A Stella, že tati, prosím ťa, však on by tam zmrzol, veď potreboval dať najesť a potreboval teplo, bol celý zmoknutý. A on jej na to dačo odpovedal a Stella len zakrútila hlavou a očami, že tati, ale však to je o živote. Tu máme teraz veľké vyberanie, pretože majú nové Rainbow High. Pozrite, sme práve v dráčiku. A normálne sa nevieme rozhodnúť, že? No dobre, tak ideme na to takto. Počúvaj, že ktorá sa ti páči najmenej? Táto? Tak tu odlož. No, teraz týchto, ktorá z týchto sa ti najmenej páči? Ďalšia najmenej. Mhm, najmenej. Asi už musím odložiť. Prísila sa ti najmenej? Už musím odložiť. Dobre, a z týchto štyroch, ktorá najmenej? Ty to ani jednu nemôžem. Tak asi... Túto? No bude to ťažké rozhodovanie. Toto už musím odložiť. Čiže tieto dve by si chcela? Fakt? Najviac? A nie túto vlasa tu? To je tiež pekné. No vieš čo, táto by ťa podľa mňa omrzela za chvíľu. Tie vlasy nemá bohvedáte. Vianoce začali aj v dráčiku. A presne pred... Počkajte, aký je vlastne rok? 2023? Tak pred 10 rokmi ešte toto som zažíval ako predajca alebo po slovensky asistent predaja a zažíval som to ako zamestnanec tejto firmy. A teraz by som chcel do vesmíru poslať také ďakovanie, že teraz môžem mať vďaka tomu, kde pracujem, voľné Vianoce, že ich môžem stráviť s rodinou, pretože tu som bol od rana do večera celý december v práci, pamätáš si to? Áno, a my sme skoro vtedy vôbec neboli spolu. Vôbec, ja som bol každý deň skoro v robote, možno 3 dni som mal za celý december voľno. Takže to je úplne iná situácia a ďakujem a veľmi si to vážim, ako to mám teraz. Som za to vďačný. No a keďže zajtra máme fotiničko, tak ideme si dať kúpeľ poriadnu a na to použijeme Stelinkin jeden z meninových darčekov. Je to taká plastelína do vody, tak ideme to vyskúšať. Aké si vyrobila písmenko? J. Ja. Písmenko J? Ja? A ja som chcela robiť srdiečko a vzniklo z toho V. Inak strašne sa to topí. Je to také ozaj, že želé, zober si. Ukáž sa? Ej, wow!
Prvýkrát máš natočené vlasy? Super. Aký je to pocit? Dobrý. A niečo ťa ťaha? Dobre, budeš to aj spať. Takto ako mám teraz vlasy, tak som si natáčala vlasy od mojich asi 10-11 rokov, pretože som raz videla jeden starý film a tam mali takto dievčatá natočené vlasy a mama povedala, poď tak a ja ti to tak spravím a mne sa to strašne páčilo, pretože ja som mala vždycky zo spodu kučery, ale potom čím som išla viacej do puberty, tak zhora sa mi tie vlasy zrovnávali a vyzeralo to strašne. Bolo to ťažké na úpravu, preto som si to vždycky natočila a milovala som to, ale teraz proste na to nemám úplne nejak čas a tak. Ale sme si povedali, že keď máme zajtra to fotenie, tak si natočíme obidve vlasy. Takže Stelka už dole je nachystaná, ňufo ten tam už spí vedľa a ja som si práve dokončila tiež haro. Budeme s tým dneska spať a ráno budeme krásne natočené kudrnaté.